S novým rokem vyhlašujeme výherce měsíce ledna v soutěži Vizaček Top Shop a tím se stala prodejna Bílenka v arkádách Pankrác. Myslím, že tato prodejna si to zaslouží velmi, je tady krásné vystavení zboží, hodně vlastně prostoru na to, jak prezentovat i příběh značky a další reklamní plochy a samozřejmě nechybí ani bezkontaktní placení. Takže moc gratulujeme a věříme, že bude mít hodně spokojených zákazníků. Ja sa veľmi teším z tohto ocenenia, je to veľké zadozučinenie pre celý náš tím, ktorý tvrdo makal či už na produkte alebo aj na takýchto predajniach. Medzi tie naše hlavné benefity pre klienta sú super produkt, ale aj perfektný servis a tá klientská skúsenosť, ktorú nás na predajni zažijete. Ja sa teším, že dnes aj na arkádách v Prahe dokážeme vlastne toto klientom ponúknuť a chodia tu radi. Chtěl bych za společnost Global Payments pogratulovat Bílenka za ocenění Vizaček Top Shop. Jsou to nádherné prostory a opravdu věřím, že přilákají spoustu nových zákazníků. Dále bych chtěl také poděkovat všem obchodním partnerům, díky kterým se můžeme do takto nádherných a moderních míst dostat a díky tomu sem najít nejlepší a nejkrásnejší platební řešení. Takže sme veľmi radi, že sme vyhrali takúto krásnu cenu a sme presvedčení o tom, že v prvom rade naša predajňa presvedčila našich zákazníkov o tom, že je výnimočná, že má použité perfektné materiály a že sme rozdelili a pekne sa nám podarilo spojiť dva brandy dokopy. Čo sa týka do budúcnosti, tak určite to nie je naša posledná predajňa v Českej republike ani posledná predajňa v Prahe, takže chystáme sa aj za ďalšou expanziou. Pripravujeme aj franchiseový model, kde by sme sa radi dostali teda aj mimo krajín ako je Slovensko a Česká republika a expandovali po celej Európe a do celého sveta.